Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 3 životy, žiadnu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Horror, Bram Stoker, Dracula. Takže ideme luštiť. Čo? Tajná abeceda. Štvorka to je buď K, alebo M. Takže buď to bude Koloseum, alebo niečo na M. Jednotka samohlásky. Takže môže to byť aj Mo, aj Mi, aj Ko. Trojka je LN, takže Koloseum. Listnaté stromy, vrba. Zámok na obrázku. Dáme lány. Nie. Jemčina. Tak to vyzerá jemčina. Dva životy. Mauska pušť. To by som dal USA.